Vybudovať záhradu od základov. Prípravné práce sú vždy veľmi dôležité. U Andreja Byča na to nie je žiadna výnimka. Si vyžaduje svoj čas. Práce sa posunuli o 7 dní, ale uplynuli 2 mesiace. A šikovné ruky. 4 mesiace sa to tu vôbec nehýbalo a vy ste to za 2 dní pohli takým prudkým skokom. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.